Ejo, Borsi, zdravím vás pri tomto videu. Toto video bude špeciálne, lebo je to trip vlastne a stratil som mikrofón, čiže som toto video musel celé predabovať. Čiže by som bol rád za odber a vidíme sa vo videu. Ideme vlastne do vedľajšej dediny, tam kde sme boli v minulom videu na tú lúku, ale inou cestou kus, dolnou cestou. Hej. Vlastne už sme spolu a ideme touto cestou. To čo je za cesta? Tu vlastne MDG preorali plnú cestu, ale sme si nevšimli, že za tými krákami vedie ešte jedna cesta, čiže sme išli jednou šialenou cestou. Tam Adal by sa mali bližšie. Tady alebo nevkado. Vlastne sme mali ísť inou cestou, ale ako videli ste, že preorali, sme mali ísť kvôli Jarku, ale nebojte sa ničoho. Keď pôjdeme späť, tam ďalej pôjdeme. Vlastne tu sme sa museli pozrieť na mapy, lbo ani ja som nedel, ako teda mám ísť ďalej, lebo touto cestou som nikdy nešiel, ale pozreli sme sa na mapy a dostali sme sa tam. Uvidíte ďalej. Tu mi motorka nechcela štartovať. Na druhú naštartovať. Tadiaľ sme museli sa opatrne, lebo vidíte tu na kraji, ako je tam len kanál napríklad. A mohlo ma skrútiť do boka niekoho, mohli sme spadnúť do Jarku a to by nebolo najlepšie. Už sa mi začína rozjasňovať, už viem, kde som. Tu som bol raz vlastne na bicykloch, ale to už bol dávno, teda asi 2 roky dosadu. Vlastne dvakrát som bol na týmto tripe a raz nás zasiala búrka, samozrejme bez vody, sme nevedeli cestu a druhýkrát sme sa skoro tam dostali. Tu si typek random povedal, že si zatočí doprava. Neviem prečo, ale ako mi to baraz nevadilo, lebo som sa musel samozrejme kúknúť na mapy, lebo už som bol komplet stratený. Vlastne pozreli sme sa na mapu, že vlastne kde táto cesta vedie a zistili sme. Vlastne tu sme sa po dlhom čase dostali konečne na tú lúku, na ktorú som sa chcel dostať, ale my pôjdeme na ďalej lúku, tam kde sme boli v minulom videu. Vlastne zaujímalo sa o tejto lúke, na tejto lúke sa mi minulé rozbil pitbike. Vlastne konečne sme dorazili na tú lúku po dlhom dobe, na ktorej sme minulé nahrávali video. Ideme vlastne ku Jarku, ktorý sa nachádza dole. Urobíme fotku miniatúrne. Sem. Vlastne pridal sa k nám ďalší kolega na štvorkolke 250. Tu som si zabudol zapnúť benzín a týpek po mne ukázal fakera. Tu som krásne cíkol. Tu som sa rozhodol, že pôjdem po poli, bo to nedalo sa po tých koľajoch ísť. Vlastne tu sme prechádzali okolo odparkovaného auta, dúfal som, že ma nikto nezastrelí. Vlastne tu som prechádzal cez najprašivejšiu cestu, asi ako som zažil v živote. A čurávame. Ja mogu spokojno, kaj sam u to borbu, kaj sam to strašno. Jak hovorím, všetko od prachu, to sa po takých cestách nedá jazdiť, to treba merkovať na každú džúru na všetko.
No tu som už mal nervy na ten prach, tak som ho obehal kolegu, no nevšimol som si, že cesta tam zabáča, že tam je 90 stupňová točka a že vletím do poľa skoro. Vlastne tu ideme po novej ceste, aj to nebude stereotypné ako vtedy, ale sme si všimli sme si, že na tej ceste je nejaký starý jeep odparkovaný. Samozrejme i s obsom, i so s ľuďmi. Je tam dáte auto? Už sme konečne skoro doma. Sme v našej dedine, ale ne v tejto časti, do ktorej mám doraziť. To znamená, že pôjdem pekne hore po poli, jak slušný občan, aby ma nelepili fizly. Tu prenesieme sa. Tu som radšej stisol spojku, lebo na cintoríne niečo nahrávali, nejaký dokument alebo dačo, čo je radšej, aby neboli problémy. Ok, tak ja sa s vami s týmto videom lúčim, dajte mi odber, zvonček, like a vidíme sa pri ďalších videách. Už s lepším zvukom samozrejme. Čau.